Sú dve varianty. Jednoduchšia je robiť to s pokrčenými nohami, zložitejšia, náročnejšie s vystretými. Ruky si dám cca na šírku ramien. Nesnažím sa ich dávať ďaleko od seba, aby tie ruky neboli niekde tu, ale aby boli pekne pri tele. Takisto lakte. Hej. Keď pôjdem dole, snažiť sa lakte držať v rovine s ramenami, aby tie lakte nešli takto od seba, ale aby išli pekne sem. Takže dám sa tu, lakte držím pri tele, chrbát rovný a idem pekne dole. Tým, že sa snažíme cieliť na triceps, nemusíme ísť dole neviem kde, kvôli tomu, aby sme zbytočne do toho nezapájali ramena, aby sme ich nezaťažovali, ale idem sem a hore, naspäť úplne do vystretia. Hej, bacha, aby tie lakte nešli teda takto do strán, snažím sa ich držať čo najviac na úzko. Takisto bacha, aby som nebol ďaleko od lavičky, ale aby som sa snažil držať bližšie pri nej.